Ani časté dopravné policajné akcie neodradia mnohých vodičov od rýchlej jazdy a precenenia svojich schopností. Ak sa k tomu pridá napríklad alkohol či hmla alebo klská vozovka, nehoda je ľahko na svete. Ako tomu zabrániť sa tak učia už začínajúci šoféri. Rešpektovať viac účastníkov cestnej premávky a hlavne tá pomalá jazda, pomalá, aktívna, no a vlastne nedlhotrvajúca. Vedieť si vyčleniť ako cieľ. No a v podstate byť v pohotovosti. A hlavne čas si vlastne vytvoriť, by som povedala, prípravu pred tým. Čo všetko, ako mi treba, aby som v pohode, keď ma treba hliadka policajna stopne. Skúsenosti a prax sú v tomto prípade neoceniteľné. Aj napriek tomu môže dôjsť k dopravnej nehode alebo škodovej udalosti. Mimochodom, viete, aký je medzi nimi rozdiel? Škodová udalosť je udalosť cestnej premávke, kedy došlo k hmotnej škode, nedošlo k poškodeniu verejnoprospešného zariadenia a účastníci škodovej udalosti sa dohodli na jej zavinení. Nesmie samozrejme dojsť ku ubliženiu na zdraví. Podstatná je v tomto prípade aj dohoda účastníkov udalosti. Samozrejme, na mysli máme ústnu dohodu a nie napríklad odkaz zastieračom, ako si niektorí vodiči myslia. Treba počkať, bežne sa tieto veci dejú pri parkoviskách, alebo teda na parkoviskách, škrabančeky, keď je auto zaparkované, človek je niekde v nákupnom centre, ten druhý mu ho poškrabe, jednoznačne zavinil predsa ten, ktorý bol v pohybe, nie ten, ktorý mal odparkované auto. Listok zastieračom nie je dohoda. Musí počkať, dohodnú sa, nahlásia vec poisťovni a tým je to uzavreté. A ako jazdia naši šoféri, aby v zdraví a bezpečí dorazili do cieľa? Hlavne pomaly. To väčšina nedáva smerovky a keď idem na motorke ako motorkár, mám s tým problémy, lebo keď náhodou vodič odbočuje a si ho neskoro všimnem, tak môže do mňa naráfať a na motorke to je vlastne ako nebezpečnejšie jazdiť z toho dôvodu, že má dve kolesa a není tam nejaká ochrana okrem tej prilby. Jazdíme podľa pravidiel a ponáhľajme sa pomaly. Na to by nemal zabúdať nik, kto si sadá za volant. Ako sa totiž hovorí, v aute sme jednou nohou za mrežami a druhou v nemocnici.